To, o čom sa dlho len šepkalo, sa dnes pretavilo do konkrétnych čísel. Tender na leteckú linku Bratislava-Košice už pozná definitívneho víťaza. Nízkonákladovku bude 3 roky dotovať štát a dúfa, že linka si nájde pravidelného pasažiera. Dve najväčšie slovenské letiská nebudú spojené prvýkrát v histórii. Úplne prvé lety boli ešte v roku 1960. V novodobej histórii naposledy odletelo lietadlo priamo z Bratislavy do Košíc cez České aerolinky pred 6 rokmi. Na jeseň tohto roka sa to ale zmení. Tender vyhral podľa očakávania dopravca Wizz Air, ktorý ponúkol najnižšiu cenu a najlepšie podmienky. Okrem toho už prednedávnom sa rozhodol založiť si základňu v Bratislave, čo výrazne znížilo jeho náklady napríklad na uzemnenie lietadiel. Štát bude linku dotovať, kým sa nerozlieta. Už od októbra do marca o 3 roky a spoluúčasť bude 5,2 milióna eur. Let medzi metropolami by mal trvať do 40 minút a dopravca odporúča byť na letisku 40 minút vopred. To samozrejme záleží aj od množstva batožiny. No a toto je grafikon letov medzi oboma mestami aj s konkrétnymi časmi. Práve frekvencia bola jednou z podmienok tendra, ktorý nakreslilo ministerstvo dopravy. Ako vidíte, lety budú raz denne s výnimkou pondelka a piatka, kedy obojsmerne poletia 2 stroje. Najviac zaujímú ceny leteniek. Štartujú na necelých 20 eurách. Maximálne ceny tu tiež stanovil štát a nepresiahnu minimálne na nasledujúce 3 roky 170 eur obojsmerne s batožinou. Spýtali sme sa vás, či by ste si kúpili letenku na novú linku aj odborníka, či to bude návratná štátna investícia. Viac v nasledujúcej reportáži. Pri plnej vyťaženosti by linka medzi oboma mestami mohla týždenne prepraviť viac ako 4300 ľudí. Na košickom letisku tvrdia, že o toto spojenie bude záujem. Nielen na letisku, ale celkovo v tejto komunite tu na východnom Slovensku, či už sa stretávame so zástupcami samosprávy alebo regionálnej samosprávy, alebo sa rozprávame so zástupcami biznisu, obchodnej komory, alebo aj úplne na rodinnej a priateľskej báze. Všetci máme množstvo známych alebo rodinných príslušníkov v Bratislave, takže sme presvedčení o tom, že tá linka bude fungovať, že tie lietadlá budú plné, pretože ten dopyt je ohromný. Pre nás je to veľmi výhodné, keďže často cestujeme do Bratislavy, takže takto to budeme aj rýchlejšie ako autom. A určite to využijeme. Keď už nemáme tú diaľnicu, tak človek nikto nechce chodiť. Každý chodí cez Budapešť. Košice do Bratislavy? Tá lepšie, nie? Radšej autom? No, radšej, jo. Môže aj lepšie by bolo, nie? Už na čase. Pre košické letisko ide aj o symboliku, že práve z tohto letiska začal svoje prvé slovenské pôsobenie Wizz Air pred 12 rokmi. Akákoľvek dotácia na vnútroštátnu leteckú linku v čase konsolidácie nie je múdre rozhodnutie, nie je správne rozhodnutie. A to aj preto, lebo nerobia tak bohatšie krajiny, ako je Slovensko. Verím tomu, že ten dopad, ktorý to bude mať na štátny rozpočet, bude zanedbateľný oproti tomu, koľko to do štátneho rozpočtu následne prinesie. Záujem o novú linku očakáva aj naše najväčšie letisko v Bratislave. Tak ako aj v minulosti bola prevádzkovaná, bola naplnená, tak veríme, že rovnako tá obsadenosť letov bude aj v súčasnosti. Bratislava Košice od 19,99 €. Išli by ste? No samozrejme. Som teda veľký milovník lacných leteniek, vďaka čomu je možné aj pre študentov cestovať. Za tú cenu, ako ste povedali, tak celkom slušné. No. Pravidelnú leteckú linku medzi Bratislavou a Košicami plánujú spustiť už od novembra tohto roka. Dotované ceny budú platiť až do konca marca roku 2028. Jozef Demeter a Otto Váhovský, televízia Markíza.